Mesto Trenčianske Teplice, Kúpele Trenčianske Teplice akciová spoločnosť a nadácia Koňa a Golf vás pozývajú na 22. ročník jazdeckých pretekov o cenu primátora mesta, ktoré sa uskutočnia v sobotu 14. júla od 12:30 a v nedeľu 15. júla od 11:30 v kúpeľnom parku v Trenčianskych Tepliciach. Toto podujatie podporili hlavný sponzor Typos Národná lotériová spoločnosť, akciová spoločnosť, sponzori Vetropak Nemšová, spoločnosť s ručením obmedzeným, Marius Pedersen, akciová spoločnosť, Berndorf Bederbau SK, spoločnosť s ručením obmedzeným. Partneri Mercedes-Benz, Mesiarstvo a udenárstvo Janík Trenčianske Teplice, Supermarket Tesco Trenčianske Teplice, Rona akciová spoločnosť, Pivo Urpiner, Pizzeria Kopia, Kursalon 1892 a Ľudská Dojčenská voda. Nenechajte si ujsť popredné preteky jazdeckej sezóny na Slovensku 14. a 15. júla 2012 a prežite víkend plný nezabudnutelných zážitkov v Trenčianskych Tepliciach.